Komu vypne kábel, to bude sranda. No, to by štípalo. Taký supý. No, hyeny. Na toho najslabšieho. To není moc kilov. Nemáme s tým ešte prax. No už len, že tá hrana, Braňo, ono aj tá hrana je dosť ďaleko, vieš? No, nie je pravda, že je tam, ale... Ako tuto, keď budeš lietať nad nami, tak nenalietaš nič. Dobre, to je... Kto to bol? Ja. Konečne sa mi k tebe podarilo priblížiť? Aj lietadlom? To si bol ty? Ty ideš po mne? Že aj lietadlom, aj niečím iným. Hej! Sklídek. Ja ti dávam, neboj sa. Ty si taký dobrý. To ide Braňová smrť. Braňová smrť? Počkaj, kto to tam je zas vyletený hore? Smrť, to bolo to auto, nie? Áno, to je tvoja smrť? Čuhár pýtal. Ako čo? Mal autičko a ovládaní a tam mal takú smrtku jak svinia s takými haksňami nalepenú a ten prišiel s takým uznanlivým tónom v hlase, že to je tvoja smrť? Vaša. Rozgali. No, teraz sa bude hrať hrdinom, keď už šiel. Ja som furt na jednom mieste, furt rovnako vysoko a rovnako ďaleko. A vyššie si ide strašne vysoko. No však ale prečo asi? Lebo sa vyhýba... Idem z vratu, pozabíjam všetkých. Skúšame, neboj sa. Najlepší. Tak kto sa do nikoho netrafí? Ej, to bolo tesne. Dobre, fučí. To je dobre pre tie vaše nákovy, ale mňa už fúkuje. Ty Breďo, tam to cvaklo. To bol jazac. Niekto ma prenasleduje. No, ty sráč. Z toho stĺpa by som trafila. No tam sme sa s Maťom zaparkovali obidvaja. Braňová smrť tam, ale tam idú... Kristiánko, neukaruješ to. Poď ku mne. A len touto pravou páčkou sa to karuje. Pozeraj sa, tam je hore, vľavo. Najvyššie, úplne hore. Ale nie mnúčko. No, to musíš si to nacvičiť. Preto som ti hovoril, chodievaj so mnou lietať. Budeš so mnou lietať, tak spravíme takéto krídlo a budeš lietať s nami. No si to musíš nacvičiť. Však budeš chodiť do krúžku teraz. Neviem kedy, za koľko. Od septembra, jak začneš chodiť do školy. Gujovi Vladovi. To pôjde za koľko dní? Vlado je najlepší. 21? 20? Neviem ani koľka to je. Dneska? 11. Predvčerom bolo 22, včera bolo 20. Nebo Jujo Vlado ťa vytrenuje. Dneska Bude z teba majster. 20 dní. Ja sa neviem sústrediť na iné éro. Uá! Na koho sa vieš odísť? Neviem, tuto je nejaký utekáč hore. Tati, čo to robí? Juuu, zase! Kto to je? Super! Á, to už sú káble. Á! Kristiánka, ale ďalej musíme ísť. No, odtiaľ toto nehodíš, podľa mňa. No, poď. Len to musíš, a potom si zaviaš šnúročky, dobre? Mekíši. Ty si išiel dole, Mirec? Čo sa stalo? No, môžeš. Čo sa na
máš ešte maličké ručičky na to. Ale bude slabý vietor. No jak to prestáva, ne? Čo sa mi to zdá? Dobre to je. Kto to tam je hore? To si ty? Ale ideš tam jak raketa. No asi to je to dobré. Aha, pozri, hej tam nejaký výber, to bolo aspoň 5 metrov. Sa vykoplo? Aha. Však počkaj, za chvíľku som pri tebe. Tak pán Boh dá. A potom čo? Neviem. To vykopne. Potom uvidíš, ak pôjdeš dole. No útoč, je střáve. Kde si? Ty si tam podo mnou? Vpredu. Tento? Tento sedliak? Hej, ten sedliak, to som ja. Ty brďo, sa tu utrhnul ty prúdy, sa z toho to robí nenormálne kopr. Ty jo, no mazec. Bol tam. Bol tam. Taký lehký iba, ale bol. No, toto začína byť dobré. By som do nosa trošku, lebo som ľahký moc. Chceš lovo? Mám dole, ale. Ja poviem, ako dolietam. Do ťažiska ti to môže dať. Nie, do ťažiska, do nosa by som potreboval, potom by som ho trošku natlačiť. Ježišmária, kde je? Za chvíľku budeme prílby musieť nosiť. No, Covidná výbava. to je mu ľahký sedliak, tak keď nie teba. Super. Pozri, jak mu to dobre ide. Kde sme? Ktoré sme? Aha, dobre. Poď za nami. Tak, dobre. To už ste za hranou, moji milí. Prebehnú sa. To kto tam ide do toho lesa? Samba. Martinko, ale sám? Šikula. Tak ale on má odlietané, chalán. Však chodí s nami lietať s tatinou. Čakaj, ty budeš, neboj sa. Budeme sa potom spolu naháňať s lietadlami. No, ale nebolo, víš, jak to vystrelilo, veľmi citlivo. Nesmieš, toľko ani netreba. Choď, opačne. Jako? Tu kto bol? A letí! A letí ďalej. On to vlastne vytunoval. Veškerú trávu a Borneo z toho odhodil. Ale evidentne aj s olovom. Nie, on to len rozhodil. Porádku, poď si to. Choď, Kristianko, keď chceš. No nie, Ja som ti povedal, že budem lietať. na výškovky a zatiaľ to... Pozor, No, radšej. Musí ustabilizovať trošku. Dobre. Ideš na chatu? Kiko? Ideš na chatu, Kiko? Kiko, či ideš na chatu? Mňa volali Kiko dole. Áno? Môže sám? Dobre, choď. Jak to začal to meknúť, tuším, na chvíľu. Martinko, len nebuď falenkár zase. Pozri, keď to nikto nepochváli, pochvál sa aspoň sám. To je dobré pravidlo. Ako náš Luky, keď hráme tenis a povie po 5. krát, dobre finty dávam, čo? Dobre, čo? Nervy. Vidím, ale ako... Čo tu je za úkot? Teraz do Ovasa, keď išiel som proti niekomu a... Proti mne? To bol suchanec, hej. Keď volá... Kde si ty pes karpavý? To smrdelo, som videl káble už leteť. No a kde si ty zmizol, počúvaj? Keď si nepovedal a ušiel si preč. Nemôžeš len tak odísť. Dnes zima není. Kde schytil slinu? No, tam huba honcuje. Nie je to, že vyspatý? Za chvíľku pokaruj a potom... Jaké husté a nič. Dobre?
tu za mnou furt chodí. Na spodku. Somebody. To kriklavé. Toto tu za mnou hneď. To, čo teraz je doľava? No to som ja. A teraz už dvaja pre istotu. Skoro som dal vstup. Ale nebudem to musieť rozpoznať inú farbu, lebo sa mi to mýli. To je jedno, to aj tak nevidíš v tomto svetle. Vidím, to musíš mať na kniploch. Sa mi to ľúbi, tichý let. Aj má to časy do seba, pravda. Brďo, to je mazec, aha. To tam uteká, jen to doľava. Ja aj doľava neviem, ale toto hore. A už sme tam. Ktoré je naše? Ej! Juuu! Tam je plot. Ja viem. Dobre, ja letím! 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 A už neletím!